Takže sa tu opäť stretávame cieľom diskutovať o Európskej únii. Aj keď je pravdu, že je skoro smutné, že sa stretávame na konferencii s témou obnovenia dôvery v Európskej únii. Zrejme to, že neviem. Musíme sa sami seba spýtať, čo viedlo k tomu, že Európska únia strácala dôveru. Dôveru ľahké stratiť, ale ťažko sa znovu nadobúdať. Ak sme dôveru finančných trhov a občanov v minulých rokoch strácali či strátili, niečo sme nerobili tak, ako sme robili mali, a teraz musíme stav v minulosti korigovať. Základným predpokladom je, aby sme dohodnuté pravidlá dodržiavali. Ak tomu tak nebude, nepodarí sa nám získať späť stratenú dôveru. Dohodnuté pravidlá musia platiť pre všetko, inak sa nám nepodarí obnoviť dôveru trhov aj občanov. Naši občania musia vedieť, že tvrdé opatrenia, ktoré realizujeme, budú vykonané aj v ostatných krajinách. A že nebudú uplatňované žiadne výnimky alebo úľavy. Aj keď nás to stojí veľa úsilia, domáce úlohy si na Slovensku plníme dôsledne. Nepovažujeme za správne, ak niektoré krajiny oznamujú, že prevzaté záväzky nebudú môcť splniť. Na to musia existovať skutočne osobité dôvody. Na Slovensku sme prešli ťažkými časmi, realizovali sme zásadné reformy. Pokračujeme v konsolidácii. V minulom roku sa nám podarilo znížiť rozpočtový deficit na 4,35% HDP, čím sme prekonali aj vlastné plány očakávania. V tomto roku chceme schodok stlačiť pod maastrichtskú hranicu 3% a aj ju stlačíme. Pri obnovovaní dôvery je pre obnovenie hospodárskeho rastu kľúčovou otázka obnovenia dôvery v medzibankovom styku. Opakovane počúvam, že bankový sektor sa, pokiaľ ide o dôveru, zďaleka nevrátil k stavu spred začiatku krízy a aj pre zdravé podnikateľské projekty je mimoriadne obtiažné získať financovanie. Prvé kroky, ktoré sme prijali, smerujúce k bankovej únii, musia viesť aj k obnoveniu dôvery medzi bankami a obnoveniu normálneho medzibankového trhu. Je neakceptovateľné, aby Európska centrálna banka napumpovala do ekonomiky obrovské sumy likvidity, údajne až 900 miliard eur, a tieto sa oblúkom cez komerčné banky vrátili späť do Európskej centrálnej banky na dlhodobé úložky. Niekde je zjavne problém a toto je jeden z podstatných faktorov, ktorý nám komplikuje návrat k ekonomickému rastu. Uskutočnené stres testy bank v rámci Európskej únie zjavne nešli dostatočne hlboko. Mimochodom, prešli nimi v prvom kole aj cyperské banky, ktoré o pár mesiacov neboli schopné plniť svoje záväzky. Musíme byť k sebe navzájom úprimní a nezakrývať problematické miesta, a ak je to nevyhnutné, musíme ich identifikovať a banky, ktoré neplnia svoju úlohu a nie sú schopné dostať svojim záväzkom, musíme viesť k riadenému bankrotu. Nemôžeme pripustiť, aby rizikové finančné domy s problematickým portfóliom, ktoré sú v medzibankovom styku zrejme známe, zneisťovali prostredie v celom medzibankovom svete. Euro a eurozóna zostávajú naďalej témou číslo 1. Dnešná situácia je však výrazne menej dramatická ako pred 12 mesiacmi, to už sme počuli a ja sa s tým stotožňujem. A myslím si, že sa to odrazí aj na priebehu rokovaní dnešnej konferencii v porovnaní s konferenciou o stave a budúcnosti Európskej únie, ktorá bola organizovaná takto pred rokom. V uplynulom roku nastala v diskusiách na bruselskej pôde kvalitatívna zmena. Postúpili sme od operatívneho krízového manažmentu k hľadaniu a nachádzaniu systémových riešení. Rok 2013 by mal byť pre Európsku úniu rokom implementácie dohôd, plnenia záväzkov, pokroku v naplnení systémových opatrení a verím, že aj rokom postupného obnovenia dôvery a vytvorenia predpokladov pre znovu naštartovanie ekonomického rastu. Negatívne dopady krízy na reálnu ekonomiku sú nám známe. Kumulovaný HDP eurozóny naďalej zostáva 3% pod predkrízovou úrovňou. Recesii sa v minulom roku neobránilo 12 členských štátov Európskej únie. V prvom štvrť roku tohto roka pribudla do tohto zoznamu aj druhá najväčšia európska ekonomika, to znamená Francúzska. V diskusiách o hľadaní optimálnej rovnováhy medzi konsolidáciou a rastom nesmieme zabúdať na tretí zásadný faktor, ktorým je sociálna spravodlivosť. Pohľad na dynamiku štatistik nezamestnanosti, osobitne mladých ľudí, nie je potešujúci. Bez práce je 26 miliónov Európanov. Nezamestnanosť v Európskej únii dosahuje 10,9%
a v eurozóne rekordných 12,1%. V krízou najviac postihnutých krajinách, to znamená v Grécku, v Španielsku, je bez práce viac ako štvrtina obyvateľstva v produktívnom veku. Slovenská republika je so 14,5% na nelichotivom štvrtom mieste. Osobitne dotknutá je mladá generácia. Nezamestnaný je takmer každý štvrtý občan Európskej únie vo veku do 24 rokov. V Grécku a Španielsku je to takmer 60%. V Taliansku, Portugalsku bezmála 40%. Ide naozaj o obrovský potenciál, ktorý zostáva nevyužitý a ktorý prináša so sebou značné rizika. Situácia však nie je zúfalá a ani celkový obraz nie je taký pochmúrny, ako by sa z uvedených čísel mohlo zdať. Dobrou správou je, že konsolidačné opatrenia začínajú prinášať ovocie. Rozpočtový deficit krajín eurozóny, ktorý v čase vrcholiacej krízy v roku 2009 sa vyšplhal na 6,4% HDP, klesol v minulom roku na 3,7% HDP. A podľa očakávania Európskej komisie by v tomto roku mal dokonca podliesť maastrichtskú hranicu 3%. Cesta k fiskálnej konsolidácii pritom vedie popri úsporných opatreniach aj cez zefektívnenie výberu daní. Len výpadky vo výbere DPH môžu na Slovensku podľa expertných odhadov ročne predstavovať až 3,5% HDP. Boj proti daňovým podvodom a daňovým únikom má cezhraničný charakter. Vyžaduje koordináciu na úrovni Európskej únie i v medzinárodnom rozsahu. Aj preto vítame, že sa táto problematika stala jednou z hlavných bodov agendy minulotýždňovej Európskej rady. Meradlom dôvery trhov sú úrokové sadzby. Aj v tejto oblasti došlo k stabilizácii. V Portugalsku klesli úrokové sadzby na 10-ročné bondy za ostatných 12 mesiacov z 12 na 6,2%. V Grécku z 21,5 na 11,6. Z obnovenia dôvery čerpáme aj na Slovensku. Požičiavame si za menej ako 3%, pričom pred rokom to bolo 4,8%. A to už nie je abstraktná ekonomická veličina, ale čosi, čo sa veľmi konkrétne a bezprostredne týka peňaženky každého nášho občana. Po minuloročnej recesii sa v prvom polroku 2013 očakáva stabilizácia hospodárstva Európskej únie. Predpokladá sa, že rast HDP sa v druhom polroku zmení na pozitívny a v roku 2014 sa pomaly zrýchli. Tie výhľady pre Európsku úniu sú 1,4%, pre eurozónu 1,2%. Čaká nás však ešte veľa práce. Kľúčom k obnoveniu dôvery a naštartovaniu hospodárskeho rastu je popri fiskálnej konsolidácii realizácia štrukturálnych reforiem. Podľa aktuálnych analýz Medzinárodného menového fondu môžu štrukturálne reformy v krajinách eurozóny prispieť k navýšeniu HDP v priebehu najbližších 5 rokov o viac ako 4,5%. Na európskej pôde bol v júni minulého roka prijatý pakt pre rast a zamestnanosť, definujúci opatrenia Európskej únie a jej členských štátov na stimulovanie hospodárskeho rastu, investícií, zamestnanosti a konkurencieschopnosti. Ich súčasťou je aj iniciatíva tzv. Projektových dlhopisov. Financovanie rozsiahlých infraštruktúrnych projektov, transeurópske dopravné a energetické prepojenia, rýchly internet. Pilotná fáza, ktorá prebieha v roku 2012 alebo 2013, predstavuje 230 miliónov eur zo zdrojov Európskej únie, ktoré by mali mobilizovať súkromné investície v objeme do 4,6 miliard eur. V novom viacročnom finančnom rámci sa počíta s ešte výrazne väčším využitím tohto nástroja. Je tu iniciatíva Európskej komisie pre zamestnávanie mladých ľudí, na ktorú vyčlení 6 miliard eur na obdobie 2014-2020 pre regióny s nezamestnanosťou mladých presahujúcou 25%. A nezamestnanosť mladých bude aj jednou z hlavných tém júnovej Európskej rady. Prostredníctvom Európskeho semestra členské štáty a Európska komisia identifikujú hospodárske problémy a spracovávajú národné plány reforiem na ich nápravu. Vláda Slovenskej republiky na svojom včerajšom zasadnutí za účasti podpredsedu Európskej komisie Maroša Šefčoviča rokovala o týchto návrhoch Európskej komisie a o odporúčaniach rady k nášmu národnému programu reforiem. Ako viete, pred dvoma týždňami vláda Slovenskej republiky prijala katalóg 118 opatrení na podporu hospodárskeho rastu. Tie by mali prispieť k vytvoreniu viac ako 50 000 pracovných miest už v tomto roku. Náklady na ich realizáciu pritom negatívne neovplyvňa konsolidáciu, pretože budeme využívať európske zdroje a plus očakávame pozitívny dopad týchto opatrení na príjmovú stránku rozpočtu.
Dámy a páni, v čase konsolidácie národných rozpočtov predstavuje viacročný finančný rámec jeden z nástrojov, ktoré má Európska únia a jej členské štáty k dispozícii na stimulovanie hospodárskeho rastu a zamestnanosti. Len pripomínam, že až 75% verejných investícií na Slovensku je financovaných z európskych zdrojov. Krokom správnym smerom je dohoda o presmerovaní európskych fondov do opatrení na posilnenie konkurencie schopnosti slabých a menej rozvinutých regiónov. V rokovaniach o viacročnom finančnom rámci sme sa zasadzovali za to, aby koncepcia better spending, to znamená efektívnejšie využívanie zdrojov, nebola prezentovaná ako protipól koncepcie better convergence, to znamená znižovanie regionálnych rozdielov. Kohéziu vnímame ako dôležitý prorastový nástroj. S výsledkom rokovaní môžeme byť spokojní. Dobre viete, že čistá bilancia Slovenska je 13 miliárd eur a máme viac prostriedkov na kohéziu ako v aktuálnom finančnom rámci, napriek tomu, že celkový objem prostriedkov je menší. A že pokiaľ ide o čistý príspevok na jedného obyvateľa, nachádzame sa na druhom mieste v rámci Európskej únie. Rovnako tak sme spokojní s tým, že sa posilnila flexibilita čerpania fondov a že sa zachovala úroveň spolufinancovania pre menej rozvinuté regióny. Dôležité, a to všetci dobre vieme, však bude reálne čerpanie európskych zdrojov. Nový viacročný finančný rámec nezabúda na oblasť výskumu a inovácií, ktorá je kľúčom k posilneniu globálnej konkurencie schopnosti Európskej únie. Program Horizon 2020 na to vyčlenil až 80 miliard eur na obdobie 2014-2020, čo je o 60% viac ako v aktuálnom programovacom období. Ak by členské štáty splnili svoj záväzok dosiahnuť do roku 2020 investície do výskumu a rozvoja na úrovni 3% HDP, vytvorilo by to 3,7 milióna nových pracovných miest a ročný nárast HDP o takmer 800 miliard eur. Chcel by som sa dotknúť ešte dvoch oblastí, ktoré skrývajú zatiaľ nevyužitý potenciál pre naštartovanie rastu a zamestnanosti. Prvou z nich je dobudovanie jednotného trhu. Budúcnosť Európskej únie totiž nie je o prevratných zmenách, ale najmä o dokončení začatej práce. Podľa Európskej komisie jednotný trh Európskej únie od svojho vzniku pred 20 rokmi až do predkrízového obdobia generoval 3 milióny pracovných miest a prispel k ročnému rastu HDP Európskej únie o 2,1%. Na jednotnom trhu Európskej únie stále existujú bariéry. Európska komisia na jar 2011 predložila balík 12 prioritných oblastí na jeho dobudovanie a na jeseň 2012 ďalší balík s 12 novými návrhmi. Súčasťou toho je aj dobudovanie jednotného trhu pre sektor energetiky, čo je mimochodom tiež téma minulotýždňovej Európskej rady. Podľa odhadov Európskej komisie by spotrebitelia mohli každoročne ušetriť až 13 miliard eur, ak by sa vďaka tomuto kroku podarilo získať prístup k najlacnejším tarifám v celoeurópskom meradle. Opatrenia na zlepšenie dopravnej a energetickej infraštruktúry v rámci jednotného trhu majú do roku 2020 viesť k vytvoreniu 3/4 milióna nových pracovných miest. Oblasť tzv. Digitálnej ekonomiky znamená rozšírenie jednotného trhu na sektor elektronických komunikácií a to by mohlo a malo každoročne viesť k zvýšeniu HDP o 8-10%. A nakoniec prechod k elektronickému systému obstarávania vo verejnej správe v celej Európskej únii by mohol priniesť každoročné úspory vo výške 1 miliardy eur. Popri dokončení jednotného trhu Európskej únie je druhou najväčšou príležitosťou, ako naštartovať motory európskej ekonomiky, liberalizácia svetového obchodu. Pre Slovenskú republiku, ktorá má 6. najotvorenejšiu ekonomiku na svete a až 88% nášho HDP sa viaže na export, jej význam nie je potrebné osobitne zdôrazňovať. Preferovaná opcia ďalšej liberalizácie prostredníctvom Svetovej obchodnej organizácie nemôže byť momentálne realizovaná, čo vytvára priestor pre second best option, čo sú dohody o voľnom obchode s jednotlivými partnermi. Podľa odhadov Európskej komisie by završenie prebiehajúcich rokovaní o dohodách o voľnom obchode a ich implementácia mohli prispieť k rastu HDP Európskej únie o 2,2% a vytvoreniu viac než 2 miliónov nových pracovných miest. Ďalšiu 0,5% môže podľa ekonomických odhadov vygenerovať nová dohoda o voľnom obchode medzi Európskou úniou a Spojenými štátmi americkými. Bez ohľadu na teoretické prepočty rastu HDP vyvstáva otázka,
Sú slovenské hospodárske subjekty pripravené chopiť sa šance, ktoré prinášajú nové dohody o voľnom obchode s Južnou Kóreou a perspektívne s Kanadou, Indiou, Japonskom či Spojenými štátmi? Alebo nás prevalcuje zahraničná konkurencia? Netreba chodiť ani tak ďaleko, stačí sa pozrieť za naše východné hranice. Ukrajina je našim najväčším susedom s obrovským potenciálom hospodárskej spolupráce. A realita? Štatistiky hovoria sami za seba. Objem obchodnej výmeny medzi Ukrajinou a Slovenskom dosiahol v roku 2011 čosi vyššie 1 miliardy eur. Na porovnanie zahranično-obchodný obrat Slovenska s Rakúskom, krajinou, ktorej populácia je zhruba 1/6 populácie Ukrajiny, je 5-násobne vyšší. Nevieme zvolať medzivládnu komisiu pre hospodárskú spoluprácu s Ukrajinou, pretože ministerstvo hospodárstva nevie vygenerovať jej obsah. To hovorí samo o sebe. Verím, že v konečnom dôsledku kríza Európe pomôže. Je totiž jedinečnou príležitosťou realizovať dlhodobo odkladané, avšak potrebné reformy, zamerané na posilnenie konkurencie schopnosti národných ekonomík, a teda aj vytvorenie stabilných predpokladov pre dlhodobo udržateľný rast. Zároveň je aj šancou na prehlbenie integrácie. Ako som zdôraznil už v úvode, predpokladom úspechu je dodržiavanie dohodnutých pravidiel a plnenie úloh, ku ktorým sme sa v našich konsolidačných a prorastových plánoch zaviazali. Ak tomu tak nebude, nepomôžu nám ani akékoľvek skvelé konštrukcie našej budúcej európskej architektúry, ani žiadne ambiciózne hospodárske stratégie. Dámy a páni, ďakujem za pozornosť a verím, že vaše dnešné rokovanie pomôže vygenerovať zaujímavé podnety pre nás všetkých. Ďakujem pekne.